Dobrý deň. Dnes sa pozrieme bližšie na tie slovansko-árijské védy. Myslel som si, že sa tejto téme budem trošku vyhýbať. Ale zdá sa, že je potrebné, aby sme si o tom niečo povedali. Nejdem ani tak polemizovať s obsahom tejto témy, idem skôr doplniť informácie, ktoré zdá sa unikajú tým, ktorí sa s touto teóriou stotožňujú. No ale pritom pochopenie práve týchto súvislostí je kľúčové pre zaujatie nejakého postoja k tejto téme. Tak poďme na to. Celé to vychádza z jednej veci. A to je árijská invázia. Árijská invázia do Indie. To je, povedzme si, historická skutočnosť, ktorá nastala v určitej dobe. A to ani nie, že vo veľmi dávnej dobe, niekedy po potopou sveta, alebo krátko po potope sveta. Nie. To nastalo, je to z nášho pohľadu, z hľadiska ľudského života dávno, ale z hľadiska tej perspektívy potopy sveta to zase nie je až tak dávno. Takže nastala tu invázia akýchsi ľudí do Indie. Tí ľudia, ktorí prišli do Indie, tak sa to chápe, boli Indoeurópania. To bol ten kmeň, z ktorého vlastne vychádzajú všetky európske národy, alebo teda väčšina európskych národov, ktoré sú považované za indoeurópske, no a potom tie indické, ktoré žijú na severe Indie, čiže ani nie, že celá India, ale sever Indie. A takto sa teda Indoeurópania dostali do Indie. Tak sa to vo všeobecnosti chápe. No, tí ľudia neprišli do prázdnej zeme. To sa tiež všeobecne vie. India bola v tom čase obývaná. A títo Árijci vpadli do Indie a obsadili ju. Obsadili časť Indie, tú severnú. A ovládli domorodé obyvateľstvo. Kto je to domorodé obyvateľstvo? No to sú Tamilci. Vo všeobecnosti sa to dnes chápe ako dravické národy. Dravické národy to je vlastne taká obdoba toho, ako my poznáme slovanské národy. Čiže je to viacero národov, ktoré majú svoje jazyky s určitými odlišnosťami, ale tvoria jednu jazykovú skupinu. Podobne ako ja to v mojich videách vlastne ukazujem, že centrálnou časťou slovanských národov sme vlastne my, dnešní Slováci. Jasné, že slovenčina prešla aj svojim samostatným vývojom, ale vlastne dalo by sa povedať, že slovenčina je ten centrálny slovanský jazyk. A všetky slovanské jazyky vychádzajú zo slovenčiny. Samozrejme z tej historickej podoby slovenčiny, ktorá sa samozrejme v niečom odlišuje od tej dnešnej slovenčiny. Podobne je to aj s tými dravickými národmi. Tým základným národom, tým základným jazykom je tamilčina. A dravické jazyky sú tie, ktoré vlastne vychádzajú z tamilčiny. A toto sa vlastne aj viac vo všeobecnosti uznáva ako to o slovenskom národe, čo som povedal predtým. Takže Árijci vtrhli do tamilskej Indie a ovládli Tamilcov. Celkom určite tu nerozprávame o tom, že Árijci osídlovali zem. Že nikto nebol v Indii a teraz Árijci prišli do Indie. A preto sa v Indii hovorí tými indoeurópskymi jazykmi. Nie, Árijci ovládli časť Tamilcov a ich kultúra alebo ich jazyk tam dominuje. Aspoň tak sa to teda chápe. A ako to pri dobývaní býva, to nie je výmena celého obyvateľstva. Čiže pôvodné obyvateľstvo tam ostalo a žije tam dodnes, a tí, ktorí prišli, tí, ktorí ovládli, ustanovili seba ako vládnúcu vrstvu. A oni dnes tvoria kastu brahminov. Čiže tí Árijci, to sú tí brahmini. Bežný ľud je prevažne pôvodný. A aj genetika, keď chcete, tak u nás sa to považuje za slovanskú haploskupinu, to je to R1A, tak u nás to tvorí nejakých, neviem, či 30, niečo medzi 30 a 40% populácie to má. A v Indii
to je nejaké percento, ale v tej kaste brahminov je to vyše 90%. Vyše 90% tých ľudí má tú, ktorú vy hovoríte, že slovanská DNA, svet ju skôr pozná ako indoeurópska DNA a ja si o nej myslím trošku niečo iné, ale to je na iné video. No a čo títo brahmini urobili? Samozrejme v prvom rade fyzicky silou dobili. Bez toho by nič ďalšie nebolo možné. Ale keď silou ovládnete nejakých ľudí, tak oni stále vidia, že nie je správne, že im vládnete. Že vy ste prišli a vy ich vlastne okrádate. Takže každý dobyvateľ sa snaží nejako toto vyriešiť a buď to teda na to ide dobyvateľ silou, že chce zrušiť všetko, čo pôvodné, čo bolo, alebo na to ide lsťou a využije to, čo tam už je, na to, aby odôvodnil to nové nastavenie veci. No a v Indii sa stalo to, že využili koncept, ktorý tam bol dávno predtým. A ten súvisí práve s tým farebným konceptom, o ktorom som hovoril v jednom z mojich videí. Tie farby súvisia s fázami života a súvisí to s tým, čo tu v Európe poznáme ako archanieli. A tam biela farba má špeciálny význam. Biela farba je múdrosť. A tá pôvodná kultúra indická, teda tá tamilská, je taká, že človek, ktorý dosiahne 60 rokov, si oblečie biele šaty práve na znak tej múdrosti a chodí a učí ostatných. Čiže odovzdáva svoju múdrosť. Toto sa deje, keď človek dosiahne 60 rokov a to už má aj nejaké tie šediny samozrejme. Takže biela farba vlasov, biela farba oblečenia, múdry človek. Biely teda rovná sa múdry. Ono to ide ešte ďalej, ešte do významnejšej veci. Nechcem to tu teraz veľmi do hĺbky rozoberať, ale ide o niečo, čo sa volá mokša alebo nirvana. A to je dosiahnutie stavu absolútnej bláženosti alebo absolútnej dokonalosti, ak chcete. A to má svoj fyzický prejav. Je to vlastne koniec života, ale taký špeciálny. A ono sa to prejavuje tým, že ten človek, to telo fyzicky zbledne. Takže biela farba pleti je znakom dosiahnutia nirvány. No a teraz si predstavte, že prišli ľudia, ktorí boli v princípe svetlejší ako tí obyvatelia Indie, do Indie, ovládli to tam, zistili, čomu vlastne veria tí pôvodní obyvatelia a povedali, no pozrite, my máme svetlú pleť. My sme tí, čo dosiahli tú nekonečnú múdrosť. My sme tí, ktorí vám majú prirodzene vládnuť. My sme tí bieli. My sme múdri. Vy ste vždy verili bielým ľuďom, v bielých šatách, s bielými vlasmi. A teraz tu máte pred sebou ľudí s bielou pleťou a tí vám samozrejme majú vládnuť. A súvisí to ešte s ďalšou vecou. Súvisí to s konceptom reinkarnácie. Tiež nechcem ísť veľmi do hĺbky, ale v podstate reinkarnácia je akýsi pokus, alebo teda ten koncept reinkarnácie je pokus, ako chápať svet ako spravodlivý. Lebo my vieme, že sa niekto narodí a stihnú ho také osudy, len preto, že sa narodil tak, ako sa narodil, alebo tam, kde sa narodil, tak ho má potom ťažký život. A niekto sa narodí a ako keby mal ľahší život. Na riešením tohto problému, tejto nespravodlivosti, lebo nechcem ísť teraz hlboko do filozofie, ale v podstate nespravodlivosť nemôže existovať. Takže to riešenie je také, že za ten dnešný život, čo máte, môže váš predchádzajúci život. Čiže napríklad, ak ste vy sa v minulom živote treba vysmievali ľuďom s telesným postihnutím, tak v budúcom živote sa narodíte ako človek s telesným postihnutím. A budete si to môcť prežiť na vlastnej koži. Aké to je, keď sa vám iní posmievajú. Čiže toto je ten princíp. A teda
zase to poskytlo vlastne to odôvodnenie toho, prečo sú tí ľudia, čo prišli, bieli. No lebo oni boli v minulom živote tak skvelí, tak cnostní, že sa za odmenu narodili s bielou pleťou. A prirodzene oni majú byť tí, ktorí vládnu. No a tí pôvodní obyvatelia Indie, tí s tou tmavšou pleťou, no tak tí nech žijú cnostný život, nech hlavne poslúchajú svojich pánov a potom za odmenu sa narodia do vyššej kasty. Chápete to? Možno by sme si mali aj povedať pár slov o kastách. Kasty pôvodne vychádzajú z prirodzených vecí. Jednoducho ľudia nikdy nechápali všetkých ľudí ako rovnakých. Nemá každý rovnaké schopnosti, nie je každý rovnako silný, nie je každý rovnako múdry. A ľudia si kedysi vážili múdrosť, že spoločnosť bola štrukturovaná. Nebolo to ten pohľad, ako my to vidíme, ako chápeme demokraciu, že teda všetci sú si rovní a všetci sa na všetkom podieľajú. Teda hlavne, že sa všetci podieľajú na rozhodovaní, tak v minulosti to tak nebolo, ale oni rešpektovali prirodzené rozdiely medzi ľuďmi. Tak samozrejme rozhodovali tí, ktorí boli múdrejší. No ale títo Árijci, ktorí prišli, oni keby rešpektovali to, že múdri majú vládnuť, no tak stalo by sa im skôr či neskôr to, že oni by nevládli. Lebo to nie je tak, že celý národ je múdry, a nejaký iný národ nie je múdry, a to sú jednotlivci v jednotlivých národoch, ktorí sú múdri. No ale oni chceli zabezpečiť dobré postavenie, dobrý život pre seba a svojich potomkov, svojich biologických potomkov. No tak zaviedli, vlastne oni spojili tú štrukturovanosť spoločnosti s tým, že to je dané narodením. Čiže vy už nemôžete, keď sa narodíte raz nie do kasty brahminov, tak proste nemôžete nikdy mať tú úroveň ako brahmini. Čiže tento kastový systém vlastne zaviedli títo Árijci. Zaviedli ho keď tú kastovosť vnímame ako to, že je to dané narodením, že je to niečo, čo nezávisí od vášho života a od toho, čo so sebou robíte. Lebo pôvodný koncept je to, že spoločnosť je štrukturovaná, teda nie sú si všetci rovní, teda nie je to demokracia, ale závisí to od toho, čo viete, čo dosiahnete. Je to závislé od vás, nie je to dané vašim narodením. Árijci zaviedli to, že je to dané narodením. No, takže sme si vysvetlili, čo sa tu stalo a čo títo Árijci urobili. A teraz, čo sa všetko spája s ich kultúrou? Tak s ich kultúrou sa spájajú védy. A tiež jazyk, v ktorom sú napísané. Čo je sanskrit. Sanskrit je považovaný za indoeurópsky jazyk. Čiže to je ten jazyk, ktorý podľa tej prevažujúcej jazykovedy je príbuzný európskym jazykom. A prečo je príbuzný? No preto, lebo ten kmeň Árijcov, ktorý prišiel do Indie, ním jednoducho hovoril. A z toho istého, niekde z nejakého bodu medzi Európou a Indiou, ktorý teda zjavne nemala byť India, lebo do Indie Árijci prišli, tak z toho bodu neišla, jedna časť teda ľudí odišla do Indie, ale iná časť odišla do Európy. No, po árijskej invázii svet fungoval teda po novom a fungoval tak, ako sme si povedali. Myslím tým ten indický svet. No a potom sa stala ďalšia vec. Potom prišli do Indie Európania. Až nakoniec to dopadlo tak, že Briti ovládali Indiu. A čo spravili Briti? Zoznámili sa s miestnou kultúrou a opäť využili existujúci stav na to, aby odôvodnili oprávnenosť svojej nadvlády. Takže vám Indom už vládnu bieli. A my sme ešte belší. Takže máme vládnuť my. Lenže Briti boli kresťania a oni už celkom nehrali tú hru s tými pôvodnými obyvateľmi podľa ich predstav, ale už tamto britské kresťanstvo im vlastne znemožnilo to takto delikátne, zrozumiteľne pre miestnych podať.
takže už to bolo viac konfliktnejšie. A jednoducho britská nadvláda bola viac očividnejšia, viac do očí bijúcejšia. Oni nevládli preto, lebo sú bielší a teda v minulom živote boli tak skvelí, že sú ešte bielší, ale oni vládli jednoducho preto, lebo Indiu dobili. A veď čo vám Indom to vadí, veď predsa vy už také niečo poznáte. No a to bolo zle. Lebo to vlastne India chápala ako niečo cudzie, ako niečo nesprávne. No a keď sa nakoniec britskej nadvlády zbavila, tak to, čo v Indii ostalo, a teraz ja netvrdím, že toto je historicky správne, ale to si myslia v Indii, to je dosť rozšírený názor, ktorý vám teraz poviem. A to je to, že žiadna árijská invázia nebola. V Indii je bežne rozšírený názor, že to je súčasť britskej propagandy. Že jednoducho Briti nesprávne interpretovali staré texty, aby odôvodnili oprávnenosť svojej nadvlády tým, že už vám predsa Európania predtým vládli. Nesťažujte sa, len iní Európania teraz vládnu namiesto tých predchádzajúcich. Respektíve tie predchádzajúci tiež samozrejme ostali pri moci, ale šéfovali Briti. Takže ak presadzujete ten pohľad na svet, že prebehla do Indie tá árijská alebo dokonca slovanská invázia, tak zaprvé buďte si vedomí toho, že narazíte na túto nevôľu. Zase nejakí Európania nám chcú vládnuť. Vymýšľajú si to hlúposti o árijskej invázii. Lebo predsa slovo Arian je v našich textoch používané vždy ako prídavné meno. To nie je názov národa, to je názov výnimočných ľudí. To neboli nejakí iní ľudia, ktorí prišli, to sú naši ľudia, ktorí boli tu, ale boli výnimoční. Takto nejako to odôvodnia. To je to myslenie, ktoré sa vyvinulo po odchode Britov. No ale asi je pravda to, že invázia bola. A táto invázia v podstate vytvorila kastu brahminov, tú vládnúcu najvyššiu kastu. To je kasta nadradená kráľom, aby bolo jasné. Oni majú takú tú, že ako Brahma je v podstate niečo ako stvoriteľ a z hlavy Brahmu sú stvorení všetci Brahmini a z ramena Brahmu sú stvorení králi. A ľudia, bežní ľudia sú stvorení z nohy Brahmu. Čiže tam úplne dole na spodu, to najmenej podstatné, to špinavé, lebo chodíte bosými nohami po zemi, takže nohy sú špinavé, tak to, ľudia sú len taká špina. Takže toto je ten koncept, ktorý sa tu zaviedol. Na tí brahmini, ono je to tiež trošku zložitejšie v skutočnosti, teraz to trošku zjednodušujem, lebo existuje brahmini, tí brahmini na juhu zdá sa sú trošku iní ako tí brahmini na severu, takže ono je to možno, tá invázia neprebehla len tak ako jednorázovo, možno, že tu bolo viacero vln. Teraz jednoducho, aby ste to nebrali, že teraz to je presne tak zjednodušenie, ako to poviem, ale zjednodušenie je to asi takto, že oni ovládli ten sever a sever v princípe teraz vládne juhu. Sever je ten dominantný v Indii, ten akože vyspelejší, civilizovanejší, ten, čo má tú históriu a všetko, a juh to je také akože to také menej cenné. No a keďže my vieme, že tie knihy, tie staré, ktoré sú napísané v jazyku sanskrit, tiež to je trošku zložitejšia téma, ale povedzme si to takto zjednodušene. A teda povedzme to takto. Bol zavedený jazyk sanskrit ako spisovný jazyk. A všetky knihy sa písali v sanskrite. Sanskrit je tým pádom aj vlastne liturgický jazyk, teda jazyk, v ktorom sa vykonávajú všetky náboženské obrady. A teda je to sám o sebe posvetný jazyk. A ten, podľa nášho chápania, vlastne vychádza z toho jazyka, ktorým rozprávali tí Árijci, ktorí prišli do Indie. No, ale je tu jeden drobný problémik. A to je ten,
že brahmíni týmto jazykom nehovoria. Sanskrit nie je jazykom, ktorým by brahmíni hovorili. Sanskritom nehovorí vlastne nikto. Nikto to nemá ako materinský jazyk. A to je vlastne taká zvláštna situácia, lebo tu sa nám tvrdí, že prišli sem Árici rozprávajúci, zjednodušme to, sanskritom, napísali svoje knihy posvetné v sanskrite. Tieto knihy sú celý ten čas považované za to jadro kultúry, za to najposvetnejšie, za to najdôležitejšie. V tom sú napísané tie obrady, lebo tie knihy vlastne popisujú tie rituály, ktoré treba konať. Takže to je to, čo praktikujú dennodenne celý ten čas až do dnes. Čítajú tie knihy napísané tým jazykom ich predkov. Považujú ten jazyk za posvetný. Už samotný jazyk je posvetný, už samotné vyslovovanie tých slov je posvetné. To ide úplne pomaly do uctievania jazyka. Ale oni to nemajú ako materinský jazyk. Takže čo to strátili niekde na ceste? Teraz si viete predstaviť tú situáciu, že napíšete knihy. Tie knihy stále čítate. To je ústredný bod vašej kultúry. A ľudia si začnú hovoriť len tak inač. Ešte ten jazyk samotný považujete za úplný posvetný. Každý zvuk toho jazyka je posvetný. Ako by ste mohli rozprávať inač? Ako by k tomuto vôbec mohlo dôjsť? Toto je niečo, čo je veľmi, veľmi podivné. A čo keď je to trošku ináč? Čo keď je to tak, že sanskrit je knižný jazyk? Teda presne to, ako ho my reálne z histórie poznáme. Čiže je to spisovný jazyk zavedený na to, aby bol tým štandardným komunikačným nástrojom v rámci nejakého územia. A teda logicky, všetky knihy sa majú písať v tom jazyku, na tie, ktoré už existujú, treba preložiť do toho jazyka. Knihy sa písali dávno predtým, ako prišli Árici do Indie. Nejdem to tu rozoberať, ale o tom sa tiež dá veľa hovoriť. Jednoducho, tí ľudia, ktorí žili v Indii predtým, mali svoje knihy. A mali svoj jazyk. No keď sa knihy preložia do toho štandardného jazyka, čo je logický krok, a čo keby sa tak náhodou niečo tým pôvodným knihám stalo? Čo keby tak zmizli nejakého dôvodu? Čo mimochodom je aj zdokumentované, že sa dialo. Tak nakoniec toho vznikne domnienka, že všetko je napísané v sanskrite. A to patrí predsa tým Indoeurópanom, ktorí prišli. To je veľkolepá árijská kultúra. Na túto situáciu vlastne Tamilci zareagovali niečím, čo sa volá Tretí tamilský sangam. To je udalosť veľmi porovnateľná s tým, čo my poznáme ako generáciu štúrovcov. Len to nastalo o vyše 2000 rokov skôr. Tamilskí učenci sa dali dohromady a dohodli sa na určitých veciach. Spravili určitú štandardizáciu jazyka a to je vlastne tá forma jazyka, ktorú poznáme dodnes. Zase hovorím tak približne, lebo realita je taká, že v tamilčine existujú väčšie rozdiely medzi spodnými a hornými vrstvami obyvateľstva. My sme tu na Slovensku taký viac akože ako na jednej úrovni alebo na úrovni veľmi blízkej. Tam sú tie rozdiely väčšie, tie spoločenské, ekonomické a podobne. A aj vzdelanostné, teda samozrejme. A reálny stav je taký, že čo my u nás nemáme, pretože my všetci vedia slovensky v princípe rovnako. Tá gramatika slovenčiny je rovnaká aj pre tých jednoduchších ľudí, aj pre tých treba vzdelancov. Samozrejme vzdelanci používajú viac slov, viac odborných slov a podobne, ale v zásade to je stále ten istý jazyk, alebo v zásade veľmi to sa nelíšia v tom, že by nejak ináč rozprávali tí, čo nie sú tak vzdelaní, len jednoducho nepoužívajú toľko slov. Alebo tak
odborné slova. No ale medzi Tamilcami existujú väčšie rozdiely, takže sú aj rozdiely v tom, vlastne v gramatike toho, čo sa rozpráva. Čiže mne napríklad rozprával jeden Tamilec, že on teda zjavne patril k tým skôr vyšším vrstvám spoločnosti. To bol proste ako mešťan. A on hovoril, že keď chceli, aby im tie nižšie vrstvy nerozumeli, tak sa začali rozprávať viac spisovne. Čiže oni tiež bežne nerozprávajú úplne tou najspisovnejšou podobou tamilčiny, ale keďže majú dostatočné vzdelanie, tak ju ovládajú a keď začnú rozprávať tou spisovnou tamilčinou, tak tí bežní ľudia na ulici tomu ani nerozumejú. Čiže tam sú tie rozdiely väčšie. Čiže akože, keď hovorím, že to je tá istá, ten tretí sangam, že to je tá istá tamilčina, tak áno, to je tá istá tamilčina, tá vysoká tamilčina. Tá tamilčina najvyššej úrovni je stále tá istá. Samozrejme ľudia, no samozrejme, pre nás to nie je tak samozrejme, pre nich to samozrejme je, ľudia to proste ako komolia. No ale teda tá tamilčina, ktorá je vzorom tamilčiny, to je výsledok toho tretieho sangamu, ktorý v podstate takto to vyzerá a ja sa tak teda myslím, že bol reakciou na to, že sanskrit začal byť príliš dominantný. Tak sa teda Tamilci schopili a spravili nejakú opozíciu voči tomu a nejako lepšie, súdržnejšie kodifikovali svoj jazyk. Tak podobne ako tí Štúrovci vlastne tiež urobili to, že sme sa tak akože viac zomkli a používali sme tú slovenčinu v takej nejakej štandardnejšej podobe. Takže niečo podobné sa udialo pred tými 2000-2500 rokmi v tamilskej zemi. No a počas toho obdobia bolo napísané obrovské množstvo kníh. No a z tých kníh máme len zopár. Iba zopár sa zachovalo do dnešnej doby. A tie knihy, ktoré sa zachovali, sú také tie významné v tom, že napríklad pojednajú o etike, o tom, ako by sa ľudia mali správať, alebo iné sú také encyklopedické, že hovoria o tom, že čo existuje, aké sú rôzne druhy treba z literatúry, aké sú rôzne druhy umenia a teraz odkazujú sa na veci, citujú nejaké iné diela a z toho my vidíme, z tých odkazov, že tam existovalo množstvo literatúry, lebo tie knihy, ktoré existujú, sa na to odkazujú, ale už tie knihy, na ktoré je odkazované, nemáme. Takže my vieme reálne, že tie knihy boli zničené. Jednoducho, tak Tamilci sami o sebe by ich len tak nestratili a my aj vieme zhruba, čo sa stalo, takže ale to nemusíme teraz ísť do detailov, ale proste tie knihy boli zničené. Ostalo zopár, ktoré nám dávajú dosť jasnú predstavu o tom, že tamilská kultúra v tom čase bola obrovsky vyspelá a mala obrovské množstvo literatúry. A absolútne smelo sa mohla postaviť voči tomu veľkému, veľkolepému sanskritu. Takže to, čo sa nám z toho kryštalizuje, je to, že tie originály kníh boli stratené, ale ich preklady do sanskritu prežili a asi dnes tvoria súčasť tej tzv. Árijskej vedickej kultúry. A teraz si poviete, to je možno prehnané, to sú také špekulácie, to by tak mohlo byť, ale ukážme si dva príklady. Prvým príkladom je Rámajana. Aby som to uviedol. Staroveký svet zažil 2 svetové vojny. Tie vojny síce boli lokálne, ale ich význam a ich dopad je v podstate celosvetový. Takže ich môžeme s trochou nadsázky označiť za svetové. Rámajana je epos rozprávajúci o tej prvej vojne staroveku. Prvej svetovej vojne staroveku. Jej datovanie je rôzne. To tradičné datovanie, ktoré vychádza proste z tradičných informácií, je také, že sa malo udiať v Tréta Juge. O čom sú tieto jugy, to si povieme inokedy, lebo to je tiež veľmi dôležitá vec pre pochopenie ľudskej histórie. Ale proste je to nejaké obdobie a Rámajana sa dáva tak do doby asi 6000 pred Kristom. Čiže 8000 rokov dozadu od teraz.
Samozrejme, západní učenci s tým nesúhlasia, pretože západní učenci, keď si to všimnete, zásadne nechcú žiadnu civilizáciu staršiu ako 5000 rokov. To je proste mentálny blok a to nie je čiste len, že by si to niekto vymyslel, to má svoje racionálne dôvody. To je proste mentálny blok. Nesmieme uznať nič, čo je staršie ako 5000 rokov. Mimochodom, 5000 rokov do minulosti, to je celé trvanie Káli Jugy. A o čom to celé je, o tom si spravíme samostatné video o jugách. Juga je doba, juga je obdobie. Tréta je obdobie Tréta a Káli Juga je obdobie Káli. No a tu nie je proste záujem, a to má svoje pragmatické dôvody, nie je tu záujem uznať existenciu civilizácie pred Káli Jugou. No ale v Indii to tak nevidia, pretože v Indii vedia, že tá civilizácia išla ďalej. Takže to indické tradičné datovanie Ramajany je tých 8000 rokov dozadu, zhruba plus minus nejakých 1000 rokov možno. A to západné, tam viete, sa odvoláme na to, že máme takú knihu a máme toto a archeológia a tak. No, nemáte fyzicky knihu starú takúto dobu, hej, knihy sa prepisovali. Ale sú proste dôvody na to, prečo sa to umiestňuje tam, ako sa to umiestňuje. Ale v tejto chvíli pre nás je viac ako čas tejto vojny zaujímavé miesto tejto vojny. A to je jasné, lebo je to tam rovno napísané. Je to vojna voči Sri Lanke. India, presnejšie juh Indie, bojoval proti Sri Lanke. To je tamilská zem dodnes. Sri Lanka je pôvodne tamilská, teraz je tam situácia trošku zložitejšia, ale pôvodne bola čisto tamilská a juh Indie je tamilský. Čiže rozprávame o tamilskom svete. A tá doba, to je pred arijskou inváziou. Pred arijskou inváziou v tamilskej zemi. Kniha napísaná v sanskrite. Súčasť tej indickej, tej severoindickej, tej indoeurópskej civilizácie. Áno? Naozaj? Udalosti pred arijskou inváziou v zemi, ktorá je dodnes tamilská. To si myslíte, že naozaj bolo napísané prvýkrát jazykom tých ľudí, ktorí prišli do Indie o 1000 ročia neskôr? Poďme na druhý príklad. Mahabharata. Druhá svetová vojna staroveku. Udiala sa vlastne na konci Dvapara jugy. Po Dvapara juge nasleduje Káli juga. A existuje datovanie, koľko rokov po Dvapara juge začala Káli juga. A to je, myslím, niečo okolo 30. Neviem vám teraz presne povedať, aké je to číslo, ale to sa tradične vie, táto informácia. Takže je to úplný záver Dvapara jugy. A toto bolo teda zhruba niekedy okolo 3000 pred Kristom. Čiže 5000 rokov v minulosti. Táto kniha na prvý pohľad nehovorí jasne, kde sa tá vojna odohrávala. Niekde v Indii. To hovorí aj samotný názov, lebo Bharat je India. Že Mahabharata je akože veľký indický epos. Hej, ako to slovo epos tam nie je, ale Mahabharat, hej, akože veľká indická, hej, tak by sa dalo povedať. Samozrejme, oficiálne sa to kladie na sever. Keď si o tom čokoľvek prečítate, zistíte, že tá vojna sa odohrávala niekde na severe Indie. Samozrejme, je to napísané v sanskrite a tie dve strany bojujúce sa volajú Kaurava a Pandava. To, čo sa stalo, že ľudia Kaurava zaútočili na ľudí Pandava. Nejdem rozprávať o tom celom príbehu. On je veľmi zaujímavý a veľmi dôležitý. Ale sústredíme sa na tieto názvy. A ešte si povedzme zo pár detailov, ktoré k tomu sú. Bolo to 100 nejakých, dajme tomu, že kmeňov Kaurava, ktoré zaútočili na 5 kráľov Pandava.
A bola to na svoju dobu naozaj obrovská vojna. No a oficiálne to má byť na severe Indie, ale poďme sa pozrieť na to podrobnejšie. Kaurava. Presnejšie, má ich byť 100. V štáte, ktorý sa volá Kerala na južnej Indie, o tom som hovoril vo videu o Germánoch. Ak si to nevideli, tak vám to odporúčam si to pozrieť. Nejdem tu opakovať tie veci, ktoré boli povedané tam. Ale existuje teda štát Kerala na juhu Indie, v západnej časti. A tam sú hory. A v tých horách žije ľud, ktorému sa hovorí Kuravar. A volajú sa tak preto, lebo obývajú oblasť hôr, ktorá sa volá Kurinji. Kurinji, o tom som tiež hovoril v jednom z mojich videí. To je kvet, ktorý rastie v horách a podľa klasickej tamilskej literatúry existuje 5 typov zeme. A tá horská zem je označovaná Kurinji podľa toho kvetu. Teda každý typ zeme je označený podľa nejakého kvetu, ktorý v tej oblasti rastie, a krajine hôr bol priradený kvet Kurinji. A ja som ukázal, že zo slova Kurinji pochádza slovenské slovo guri, gora. Hora. Takže kuravar, guravar. To ár je množné číslo pre ľudí. Čiže to sú ľudia akože gura. To sú horskí ľudia. Guravar doslova znamená teda ľudia Kurinji, teda horskí ľudia. A títo ľudia majú svoje územnosprávne usporiadanie alebo územnosprávne členenie, ktoré sa rozdeľujú na také nejaké obvody, ktoré sa volajú náda. Náda je v princípe nejaká oblasť, nejaké vymedzené administratívne územie. A tam v Kerale sa to chápe ako skôr ako keby dedina, chotár dediny, niečo takéto. A v Tamil Nadu, tam je to slovo nádu, sa to chápe ako štát. Čiže Tamil Nadu je vlastne ako keby tamilská dedina alebo tamilské vymedzené územie. A Tamil Nadu je ten štát na juhu Indie, na tej východnej časti. To je ten hlavný štát, kde žijú Tamilci. Obyvatelia Keraly sú samozrejme tiež ako dravický národ. No a čo si myslíte, koľko je tých dedín? Tých Kurava dedín? 100. Dodnes. Takže tu máme 100 Kurava. Nie Kaurava, ale Kurava. A je tu ešte ďalšia zaujímavá vec. Tá vojna Mahabharaty nezačala tak, že tí ľudia Kaurava, či skôr Kurava, chceli zaútočiť na tých druhých, ale ona začala tak, že je tam jedna hlavná záporná postava. Je tam človek, ktorému sa hovorí Saguni, alebo niekedy sa uvádza ako Šakuni. To je ten hlavný zloduch, ktorý vlastne poštval tých 100 Kurava, aby zaútočili na tých druhých. On to celé spískal. Je to negatívna postava. Na druhej strane existuje ten kladný hlavný hrdina v Mahabharate a ten nie je príslušník tej druhej strany, ten je príslušník neutrálneho národa alebo neutrálneho štátu medzi týmito dvoma, ktorý sa dostal do situácie, že si chcel samozrejme udržať neutralitu, lebo to nie je dobre sa zapájať do vojny, keď neviete, ako to dopadne. A nakoniec on tú vojnu vyhral. Čiže človek, ktorý nechcel vôbec tú vojnu bojovať, nakoniec musel prísť a dokonca nie, že on a jeho ľudia to vyhrali, lebo on dal svoje vojsko k dispozícii týmto ľuďom Kurava a on sám ako jediný človek sa pridal na tú druhú stranu
a jemu ako inému človeku sa pripisuje vlastne víťazstvo v tej vojne. Takže to je asi najväčší vojnový stratég vtedajšej doby. No ale Saguny bol ten zlý. To je ten jeho opak. No a čuduj sa svete, v jednej z tých 100 kuravských dedín je chrám zasvetený Sagunimu. To je jediný chrám zasvetený Sagunimu na celom svete. Viete, negatívnym postavám nesasvecujete chrámy. A jediné vysvetlenie toho, prečo má niekde tento človek chrám, je ten, že tam žil. Že tomu miestni ľudia zasvetili. Na jeho počesť, lebo to bol ich človek. Takže aj 100 dedín ľudí Kuravar, alebo Kurava, ak chcete, nie Kaurava. A aj ten človek, ktorý tam medzi nimi podľa Mahabharaty bol, tam má chrám. Takže to bolo tam. Tu je to na mape. Toto je juh Indie, tá India pokračuje ďalej ešte viacej. Toto je Sri Lanka. Táto nížina je Tamilská zem a od týchto hôr tu doľava je to Kerala. Na tí ľudia Kuravaj žijú v týchto horách. A toto tu tradične vládli králi, vládla dynastia, ktorá sa volá, to je historicky zaznamenané, hej, toto je reálna história, ktorá sa volá Pandya. Kaurava, Pandava, Kurava, Pandya. Južná India. Tamilská zem. No ale kniha je napísaná v sanskrite a tvrdí sa, že sa to odohralo na severe. No aj sanskrit bol ten literárny jazyk. Všetky knihy sa písali v sanskrite. Všetky knihy, ktoré existovali predtým, boli preložené do sanskritu. Tak bola preložená aj Mahabharata. Ona nepatrí severnej Indii, pretože ona rozpráva o južnej Indii. Ona rozpráva o tamilskej zemi. Ona rozpráva o ľuďoch, ktorých etnicita je jasne tamilská. Tí Kuravar, to sú ako dravické národy. Hej? To patrí pod dravické národy. Tí Pandya sú Tamilci. Takže čo? Je to vedická kultúra? Naozaj? Dve najvýznamnejšie vojny, dva najvýznamnejšie eposy z Indie sa odohrali v tamilskej zemi medzi Tamilcami. V čase pred árijskou inváziou, mimochodom. No ale to nebráni tým severanom si to prisvojiť. Takže prisvojujú si literatúru tamilsku. Lebo toto si prisvojili. Aj tu Ramayanu si prisvojili. Takže tu celkom určite dochádza k tomu. To nie je len, že možno to tak bolo a nejaké podozrenie. Ale tu sú dva reálne príklady, že to tak sa naozaj stalo. No a teda čo tie Védy? Védy, to sú vlastne, Védy sú 4. Zjednodušene povedané sú to 4 knihy. A volajú sa Rigveda, Yajurveda, Samaveda, Atharvaveda. Je to samozrejme napísané v sanskrite. Ale patrí to severu alebo juhu, tak ako tie dva eposy. Tu je dokazovanie o čosi ťažšie a len si niektoré veci naznačíme. Takže Védy sú napísané v sanskrite. No, ako je to ten védický sanskrit, takže ten sanskrit tiež má nejaké rôzne štádia, ale dajme tomu, že to nazvíme sanskrit. Čo všetko je súčasťou Véd, je celku otázka. Ale základ tých véd tvoria v podstate mantry. A tam sa robí bežne prapodivná vec. Tam sa dôraz kladie na zvuk
a nie až tak na význam tých slov. A to je veľmi divné, pretože slová sú o význame a nie o vibráciách. Ono to na prvý pohľad nie je takto viditeľné, ako som to tu napísal. K tomuto sa to dá dopátať samozrejme, keď budete čítať treba aj Wikipédiu, tak to tam nájdete, že ten dôraz je na tom zvuku a nie na tom význame. Ale to je tak, že zoberiete si nejakú mantru, ja som nepozeral všetky samozrejme, ale ako príklad uvediem treba z Gayatri mantru, to je veľmi známa. A vy si nájdete normálne preklad toho, o čom sa v tej mantre hovorí. A si to prečítate, poviete, má to význam, super. A potom niekde nájdete nejaký iný preklad, tam hovorí niečo iné a teraz poviete, no počkajte, ale ja som to ináč si pamätal z iného miesta. A teraz začne potom pátrať a zistíte, že to ten človek preložil tak a akože pustil si trošku fantáziu na špacír a preložil to nejako a potom prišiel niekto iný a preložil to ináč a vlastne a počkajte, a rozumieme mi tomu jazyku vôbec? A keď sa opýtate niekoho, čo tie mantry akože recituje, tých mníchov, tak vám povedia o tých vibráciách, povedia, toto je preto, že taká vibrácia, to je preto, že taká vibrácia. No počkajte, a to sú slova, to nie sú vibrácie. Ako zvuk je vibrácia fyzikálne, samozrejme, ale ten dôvod, prečo my vyslovujeme zvuky, nie je kvôli vibráciám a kvôli tomu, čo nám to robí treba s čakrami, ale je to kvôli tomu, že to máme k tomu priadený nejaký význam. To by sme si mali niečo krátko povedať o vývoji jazyka vôbec. Alebo o tom, čo to jazyk je a ako to vlastne funguje. Jazyk alebo komunikácia jazykom je v podstate taká hra hádaj na čo myslím. Vy poviete indície a tá druhá strana z toho uhadne, čo ste asi mysleli. Len cieľom hry nie je to, aby tá protistrana neuhádla, ale cieľom hry je, aby tá protistrana uhádla. A to je vlastne tak, že vy, keď poviete vetu, tak proste poviete nejaké slova, každá slova má nejaký význam a teraz tá druhá strana rozmýšľa o tom, čo ste tým asi chceli povedať a uhadne z toho ten význam. Aj samotné slová sú vytvárané obdobným spôsobom. Keď tie slová sú spojené, ako príklad uvediem treba náš názov, že Solvajan, z čoho vzniklo Sloven a tiež aj Slovan. Sol hovoriť, vaj ústa, an, on. Čiže poviete tri veci. Hovoriť ústa on a teraz hádajte, čo mám na mysli. On, čo povedal ústa. Ústa hovoriace on. Nie. On, čo má hovoriace ústa. To bude ono. Hej, toto je jazyk, takto to funguje. Dáte indície a druhá strana z toho uhadne, čo ste tým asi mysleli. A cieľom je, aby sme všetci uhádli, tak preto si o tom píšeme, preto napíšeme slovníky a preto si to vysvetľujeme a podobne. Takže samotné slová vznikli presne rovnakým princípom, ako vznikli aj vety. To je presne to isté. Dáte dohromady indície a teraz hádate, čo to asi znamená. Gramatika nám určuje tie pravidlá, aby sme uhádli. Aby sme tvorili slova tak, aby tá druhá strana to uhádla, lebo pozná tie isté pravidlá. Ale tie pravidlá nám vlastne nepovedia tie jednosti a my si tak standardizujeme napríklad, že to on, slova aj an, to an patrí nakoniec, lebo určité veci dávame radšej nakoniec, určite dávame niekde na začiatok a podobne. A takisto vo vete poradie slov. Tie staré jazyky nemajú fixné poradie slov. To je proste nahážete slova, ako príde a tá druhá strana si z toho ten význam proste pochopí. A až postupom času vznikla tá štandardizácia, že niečo robíme v nejakom poradí, že pridávne meno dáme k podstatnému menu, a teraz kde dáme sloveso a podobne. To sú také tie druhotné veci. A jazyky, ktoré to majú fixné, oni si zjednodušili gramatiku, aby nemali tie zložité skloňovania, tak si zjednodušili gramatiku tak, že si povedal, dobre, tak budeme to hovoriť o fixnom poradí a tým pádom nepotrebujeme tu riešiť tieto prípony a podobné veci. Takže to je niečo, k čomu oni dospeli. To nie je pôvodný koncept. Pôvodný koncept je jazyk s gramatikou, ktorý skloňuje, kde vlastne nezáleží na poradí slov. Jednoducho dáte indície a druhá strana to z toho nejak uhádne.
A toto hádanie nie je spoľahlivé. Neviem, či si to všimli aj vy, ale moja skúsenosť mi ukazuje, že drvivá väčšina nezhôd medzi ľuďmi je spôsobená tým, že jednoducho neporozumejú tomu, čo povedala druhá strana. Jedna strana proste povie indícii a tá druhá strana si to spojí ináč to pochopí, ako to bolo myslené. A z toho je drvivá väčšina sporov. Čiže my túto hru hádaj na čo myslím, síce hráme, ale naša úspešnosť v tom nie je až tak dobrá. My sme tak dosť na hrane, že ledva, že to je taký malý zázrak, že vlastne nám táto hra vychádza. A ona nám vlastne do značnej miery nevychádza. A tu nie je žiaden priestor na to, aby sme... My tu teraz riešime, že hádaj indíciu, hej? Hádaj význam na základe indície a teraz do toho riešiť nejaké vibrácie a niečo. To proste tu vôbec nemá žiaden priestor. To tu nemohlo vôbec vzniknúť. To by vôbec... My máme čo robiť, aby sme vôbec si porozumeli, aspoň na tej úbohej úrovni, ako si rozumieme teraz. A nie to ešte tu rieši, že akú vibráciu nám nejaké slovo spôsobuje. Čiže ten nápad, a to v sanskrite proste ten nápad je, že tá ako keby etymológia slov bola závislá na nejakých vibráciách a to, čo to s vami robí, s vašimi čakrami a podobne, tak to je proste nemožné. Jazyk nie je na to. Keď chcete si vibrovať čakry, tak to môžete robiť, ale nemusíte to používať slova. To si robte vibrácie. Ale slova nie sú o tých vibráciách, slova sú o tých významoch. Takže takéto narábanie s jazykom, takto nenarábate s jazykom, ktorý je váš, ktorému rozumiete. A ako som povedal, tí bráhmini nerozprávajú sanskritom. Nie je to ich materinský jazyk. No, samozrejme sa môžete naučiť rozprávať sanskritom, ale nie je to ich materinský jazyk. A tak s tým narábajú z toho vlastne ako keby náboženského pohľadu, s tým akože vibráciou mantry a nie tak veľmi s tým obsahom. Druhý problém, ktorý tiež nie je na prvý pohľad viditeľný, je problém obsahu a názvu knihy. Uvediem príklad. Existuje kniha, o ktorej ste určite všetci počuli, ktorá sa volá Kama Sutra. Má svoj názov Kama Sutra a má svoj obsah. Kama znamená láska, sutra znamená návod. Čiže Kama Sutra je návod na lásku. Otvoríte tú knihu a máte tam návod na lásku. A to nie sú len obrázky, tam sú proste veci, ako sa má správať muž, ako sa má správať žena, čo má vedieť muž, čo má vedieť žena, žena má vedieť variť a podobné veci. To tam všetko je. Tam je návod na to, ako môže muž a žena spolužiť. Tak, aby to bolo plnohodnotné, kvalitné, aby boli šťastní, aby sa rešpektovali proste ľudské vlastnosti. Čiže to je návod na život v láske. No a táto kniha je samozrejme populárna po celom svete, tak sa prekladá. Čiže treba, neviem, či existuje v slovenčine, dajme tomu, že existuje, takže máte knihu v slovenčine, je tam ten obsah a nadpis aký bude? Bude tam nadpis návod na lásku? To je síce zrozumiteľné, ale to nie je taký pojem, viete, ako Kama Sutra. Takže kniha v slovenčine vyjde s nápisom Kama Sutra a tam je ten obsah. A teraz si predstavte, že príde katastrofa, neviem, niečo sa stane a neviete, že nejaká India vôbec existovala a vytiahnete z knižnice knihu po tisíckach rokoch, ktorá sa volá Kama Sutra a teraz je tam ten obsah. A teraz vy tomu rozumiete, lebo to je slovenský obsah. Slováci prežijú, takže vedia čítať a majú ten nadpis Kama Sutra. A teraz povedia, pozrite, čo slovenská kultúra dokázala, čo sme vytvorili. No a teraz sa niekto opýta, no dobre, a čo znamená ten názov? To musí byť slovenské, čo môže byť Kama Sutra? Čo? Kamo súdruh. Kamo súdruh. To bolo myslené tak, akože vzťah medzi tými ľuďmi, to sú kamaráti, hej, a že ako nájdeme nejaké vysvetlenie, niečo, ale ono to nie je to, čo to bolo. A mimochodom to slovo kámo, akože kamarát, je odvodené od slova káma, čiže láska. Je taká indická
mytologická dvojica. On sa volá Káma a ona sa volá Ráty. Kama Ráty. Kama znamená láska, Ráty znamená túžba. Telesná túžba. Pretože láska a túžba idú častokrát spolu. A slovo kamaráti, podľa môjho názoru, je myslené akože kama a ráty, akože zápor k tomu ráty, že láska bez túžby, bez telesnej túžby. Pretože cit medzi priateľmi, a to aj u nás, v našich podmienkach, sa v skutočnosti volá láska. Keď si otvoríte napríklad Ottův slovník naučný, to je napísané na prelome 19. a 20. storočia, nájdete si tam heslo láska, tak sa dozviete, že láska je medzi mužom a ženou, láska je materinská, láska je otcovská a láska je priateľská. Lebo cit medzi priateľmi sa volá láska. To je proste forma lásky. To nie je LGBTI, to je proste ten cit sa volá láska. A slovo kamaráty, teda kama a ráty, je láska. Cit bez telesnej túžby. A slovo ráty, z toho je samozrejme mať rád, to je rádi, hej? Lebo mať niekoho rád, ten pôvodný význam vlastne bol, že po ňom túžim. Telesne. No, to bola taká krátka odbočka k slovu kamarát. No ale vráťme sa naspäť ku Kamasutre. Takže máme knihu a my by sme vlastne vedeli vysvetliť v slovenčine, alebo vedeli by sme nájsť nejaké kvázi zmysluplné odôvodnenie toho, prečo sa tá kniha volá Kamasutra. Ale my teraz vieme, že tá kniha sa volá Kamasutra nie preto, že to tak Slováci nazvali, ale preto, že to pochádza z Indie a vieme, čo to znamená. A ako je to s tými vedami? To sú tie 4 konkrétne názvy a existuje vzťah medzi tým názvom, ako sa chápe cez sanskrit, a tým obsahom? No do určitej miery sa zdá, že hej. Ale keď sa tam začnete vrtať poriadne, tak zistíte, že možno ani tak veľmi nie. Čo by svedčilo o tom, že tie knihy sú preložené. Názvy boli známe, to boli pojmy a preto tie ostali. No a obsah bol preložený. A možno dokonca aj zmenený. Toto nechcem teraz tvrdiť ako hotovú vec, ale existuje aj tento pohľad na to, že proste my vieme, že obsah treba z Ramayany a Mahabharaty je rozširovaný a že tam je kopec textu, ktoré vzniklo v priebehu času neskôr. To na tom ani nie je nejaká polemika o tom. To tak proste je. A jednoducho vo Vedách sa tiež niečo s tým textom udialo v priebehu tej doby. Čiže tým chcem len povedať to, že ono to nie je také jednoduché, že máme to napísané v sanskrite, tak je to sanskrit a patrí to tej kultúre, ktorá rozpráva tým jazykom, ktorým už mimochodom nerozpráva aj. A je to trošku zložitejšie. Potom je tu ďalšia vec. Potom je tu boh Šiva. V tej véde, ktorá sa považuje za najstaršiu, to je Rigveda, tam sa vlastne ani slovo Šiva nespomína. Šiva, ale v tých ďalších už áno. A Šiva je boh, ktorého Tamilci považujú za svojho, hej? Čiže Šiva je tamilský. Dokonca podľa tradície Šivovi sa pripisuje autorstvo véd. Hej? Takže Šiva, proste integrálne tamilské božstvo, jemu sa pripisuje autorstvo véd. Teda Tamilci to robia, hej, toto nie je že niečo, že nájdete ako samozrejmosť, ale existuje tento pohľad na vec. A Šiva sa spomína, hej, vo vedách. To je to, že ono sa to chápe takto vo všeobecnosti. Hej? To sme si vlastne nepovedali, že tá najstaršia veda sa chápe, že je Rigveda. Lebo ten obsah je vlastne taký viac európsky. Že to, ako to vlastne podáva, je také, že to tak zapadá k tým gréckym bájam a podobne. A tie ďalšie veci, tie ďalšie vedy a tie ďalšie rozšírenia už sú také viac indické, to pôvodné, čiže rozumej tamilské.
Čiže ako keby prišli Indoeurópania, toto je v podstate oficiálny pohľad na vec, takto. Prišli Indoeurópania do Indie, doniesli tam svoje védy, presnejšie tu jednu asi, respektíve oni ju napísali až v Indii, tak to, aby sme si boli úplne na čistom, tak to, čo sa tvrdí, je to, že až keď vošli do Indie, ju napísali. A potom oni postupne absorbovali do seba tú pôvodnú indickú kultúru a tak vlastne ako keby prešli od toho európskeho k tomu indickému. Tomu pôvodnému indickému. Uctievanie Šivu je typické niektorými vecami a tie typické veci sa tam proste dostali. Takže tak sa to teda vníma. V tej Rigvede sa Šiva ale spomína, a aj spomína sa pod menom Rudra. A teraz niektorí súhlasia s týmto vzťahom, niektorí tvrdia, že nie. Ja vám poviem, že to je to isté. Rudra je Rudra preto, lebo je rudý. To je odvodený od červenej farby. Samotné slovo rudý súvisí so slovom rod, red. To je aj rod, lebo rod je pokrvná línia a to súvisí s krvou. To všetko je odvodené od slova rattam, čo znamená krv. Meno Šiva z toho tamilského pohľadu je odvodený od červenej farby. To šité je červená farba. Červená farba krvi. Takže toto a toto je významovo to isté. Obe tie slova vlastne hovoria to isté. A preto medzi nimi absolútne má byť to rovná sa, pretože to je to isté. Ale vy keď na to budete pozerať teda z toho európskeho pohľadu, tak vidíte v tom, Rudra, neviem, možno, že to je súvisí s Radegastom, a teraz Rudí, Česi, nie Rusi, vošli do Indie a priniesli tam védy, ale Česi. Ale akože uvedomte si, že to slovo, to rod, tu tie slova máme, tu to koluje, to nie je také čisto špecificky české. Takže to, že tá forma akože celkom hrá s tým českým slovom, je pekné a vlastne zaujímavé, ale to treba vidieť v tom širšom kontexte, že tu je celé prostredie, ktoré to nejak vníma. Čiže to, čo tam akože prišlo, keď teda uznáme, že tá Rigveda je skomponovaná na základe toho, čo si tí ľudia doniesli, tak ale oni si doniesli to isté, čo tam už bolo. Čiže je možné taký scenár, že jednoducho ľudia z Indie dávno pred tou arijskou inváziou rozišli sa do celého sveta. Oni sa rozišli vlastne po dobe ľadovej a tam sa tie kultúry vyvíjali osobitne, aj tu u nás sa nejako vyvíjala. No a potom nejakí ľudia išli tam do Indie a tam sa rozhodli, že to tam ovládnu silou. A tak si doniesli niečo svoje, čo je založené na tom tamilskom a potom splynuli pekne s tým tamilským. To môže byť jedno vysvetlenie. Druhé vysvetlenie môže byť také, že jednoducho tam prišli nejakí ľudia a celé to zobrali tamilské, preložili to a upravili si to, jak im to vyhovovalo. A teda oni to najprv preložili, akože štandardizujú jazyk, a potom si povedali, že to je naše. A potom si to tam ako začali akože upravovať nejako, ako sa im hodilo napríklad. Môže aj toto byť, ten scenár. Celkovo India nie je proste jeden národ, jeden štát. India je únia štátov. India to je množstvo rôznych národov. Indiu môžete smelo prirovnať k Európe. Tá analogia s Európou je perfektná. Len je to celé otočené o 90 stupňov. India je o tom, že juh a sever. Európa je o tom, že východ a západ. Východ Európy, to si povedzme otvorene, to sú Slovania. To nie je žiadne, že rôzne tieto, to sú v princípe Slovania, celý východ Európy. To je Slovania a tá západná Európa, ktorá tiež v podstate má takú nejakú súdržnosť a takú nejakú, neviem aký názov, ako ich nazvať, lebo Germáni určite nie, ale je to nejaká takáto akoby svojská skupina ľudí,
ktorá s nami ale súvisí. To je silný vzťah medzi východom a západom. Jazykový, kultúrny a podobne. Len ide v opačnom smere, ako sa nám tvrdí. V Indii, na tom juhu, tak ako my máme na východe Slovanov, tak na tom juhu sú Drávidi. Aj samotný ich názov je pravdepodobne odvodený takto. Tamil, Tamila, Damila, Dramila. Vloženie R-ka je také, to na severe Indie radi robia, že tam sunú R-ko, takže Dramila, Dravida. Hej, to M sa zmenilo na V, to je jedna z tých zmien, ktorá je bežná. L sa zmenilo na D, to tiež je v podstate bežná vec. Takže samotné označenie Dravidov je priamo odvodené zo slova Tamil. Podobne ako samotné označenie Slovanov, proste to je to isté, čo Slovák. Alebo Sloven. No a ten príbeh oficiálny, ktorý sa nám tu tvrdí, je ten, že ten západ v Európe a ten sever v Indii, to je ten vyspelý, to je ten kultúrny, to je tá civilizácia veľká. A ten východ v Európe a ten juh v Indii, to sú takí tí zaostalí ľudia tam nejakí divní. No lenže realita je presne opačná. Kultúra východu, kultúra Slovanov je ďaleko vyspelejšia ako kultúra západu. Podobne je to v Indii. Kultúra tamilská je ďaleko vyspelejšia ako tá severná, akože tam sa stalo to, že ten sever si ukradol tú južnú kultúru. Mahabharata, Ramayana, to patrí Tamilcom. Ale sever sa tým chváli. A keď vidíme toto, tak možno by sme si mali položiť otázku, čím všetkým, čo sa chváli západ, vlastne patrí nám. Ten západ kultúrne naozaj nie je vyspelejší. A poviem to úplne na rovinu. Ten západ je bohatší len preto, lebo sa desi plavil na lodiach a okrádal tam ľudí. A teraz už sa neplávi na lodiach, ale všelijakými ekonomickými nevyváženosťami okráda východ Európy. Čo je na tom vyspelé, prosím vás? Sú bohatší? Áno, sú, lebo to ukradli. Chvália sa cudzým perím. Privlastnili si rímsku civilizáciu. Ako nič, to je naše, to my vychádzame z rímskej. Hej? Keď sa budeme zaoberať porovnaním slovenčiny a latinčiny, tak uvidíte veľmi zaujímavé veci. A to nemusíme vnímať rímsku civilizáciu tiež ako niečo svetovo dobré. Takže ako je to s tými slovanskými védami? Aj my chceme sa vyvyšovať nad iných? My sme bieli. Sme múdrejší. Aj nám sa páči dobíjať iných? My sme tie hrdinovia, ktorí tam prišli a dobili tých pôvodných obyvateľov. Aj my chceme lúpiť, aby sme boli bohatí? Toto sa nám páči? Toto je slovanské? Takto vy vnímate slovanské hodnoty? Ak tí ľudia, ktorí prišli do Indie, pochádzali od nás, alebo vychádzali z našej kultúry, čo sa obávam, že asi je pravda, tak sa za to veľmi hanbím. Pretože oni sa nesprávali ako Slovania. Takto sa vyspelá civilizácia nespráva. Vyspelá civilizácia nechodí okrádať iných. Ja nezavidím tam Severánom ich veľké ságy o dobývaní a neviem čom. To ja nechcem, takú kultúru. Slovanská kultúra je kultúra života. Kultúra šťastného života. Nie ubližovanie. Tí, čo chodia ubližovať, to pravdepodobne robia preto, lebo sú zúfali. Na tom severe veľa ľudí kladie tú civilizáciu na sever, kde si. Lebo tam majú tie veľkolepé ságy. Tam sú tí veľkí dobyvatelia. No áno, oni sú dobyvatelia preto, lebo im nič nezostávalo. Tam sa ťažko uživíte. Musíte ísť k niekomu, kto má a mu to zoberiete proste. Lebo mu ani nemáte čo ponúknuť na výmenu. Nemáte ani s čím obchodovať, tak mu to proste zoberiete. A potom sa a my sme silní, my sme mu to zobrali. Fantastické.
No, a na tomto mieste to prerušíme. A budeme pokračovať na budúce. Takže teším sa na vás. Dovidenia na budúce.